Možno aj vy nie ste v práci spokojní a uvažujete o tom, ako čo najrýchlejšie skončiť. Môže to byť napríklad pre zlé vzťahy, alebo pre zlé pracovné podmienky, alebo napríklad pre nízky plat a podobne. V tejto časti podcastu Právo a občan si opíšeme, ako takúto situáciu riešiť. Najjednoduchšie si to znázorníme na prípade pani Evy, ktorá pracuje v potravinách 2 roky a čoraz viac je nespokojná so svojím pracoviskom a so vzťahmi na pracovisku. Preto uvažuje, ako čo najrýchlejšie v zamestnaní skončiť. Uvažuje tak aj preto, lebo má inú, výhodnejšiu ponuku a potrebuje čo najskôr ísť do tej druhej práce. Najjednoduchšie by bolo, keby pani Eva bola v skúšobnej dobe, ale keďže v potravinách pracuje už 2 roky, tak nemôže využiť skončenie pracovného pomeru v skúšobnej dobe, ktoré je v podstate najjednoduchšie. Skúšobná doba býva väčšinou 3 mesiace, ale pani Eva tam už pracuje 3 roky, takže jej už dávno uplynulo. Pani Eva nemôže využiť ani skončenie pracovného pomeru dohodou, pretože jej vedúca nesúhlasí s tým, aby teraz odišla. No a keďže na uzavretie dohody musia byť 2, tak tento spôsob skončenia pracovného pomeru neprichádza do úvahy. Aj keď v prípade, že by zamestnávateľ súhlasil, dala by sa takáto dohoda a skončenie pracovného pomeru vybaviť pomerne rýchlo. Pani Eva nemôže využiť ani tretí spôsob skončenia pracovného pomeru, a to je okamžité skončenie pracovného pomeru. Keďže na takéto skončenie pracovného pomeru musia byť buď zdravotné dôvody alebo nejaké závažné pochybenie na strane zamestnávateľa. Napríklad, ak by pani Eve nevyplatil mzdu po určitý čas, ktorý je presne definovaný v zákonníku práce. Jediná možnosť, ako môže pani Eva skončiť svoj pracovný pomer a teda odísť zo zamestnania v potravinách, je vlastne len výpoveď, čo je vlastne jednostranný úkon a teda sa naň vyžaduje iba podpis pani Evy. Problém s výpovedou je však ten, že pani Eva nemôže skončiť okamžite ako výpoveď podá, ale musí počkať ešte na uplynutie výpovednej doby, čo sa pani Eve veľmi nehodí, keďže ona potrebuje zmeniť zamestnanie čo najrýchlejšie, keďže práve teraz má výhodnú ponuku a tá sa už tak skoro nemusí opakovať. Pani Eva teda rozmýšľa, ako to spraviť. Ak pani Eva podá výpoveď napríklad 24. apríla, jej výpovedná doba budú 2 mesiace a začne plynúť od 1. mája. Teda sa skončí až na konci júna. Počas celého tohto obdobia bude musieť pani Eva ešte pracovať v potravinách. Je tu však aj možnosť, že by pani Eva podala výpoveď, ktorú by doručila svojmu vedúcemu a na druhý deň by už neprišla do práce. Čo by v takom prípade pani Eve hrozilo? V závislosti od situácie môže mať pani Eva 2 problémy, ktoré spôsobí tým, že predčasne odíde z práce ešte počas plynutia výpovednej doby. Prvým problémom je spôsobená škoda. Ak by napríklad pani Eva robila na smene sama a na druhý deň by neprišla do práce, mohla by tým spôsobiť svojmu zamestnávateľovi škodu, napríklad ušlý zisk, keďže zamestnávateľ by musel predajňu zavrieť. Nie je však vylúčené, že na smene ich pracuje 5 a ak pani Eva odíde, žiadna škoda zamestnávateľovi nevznikne, teda ani pani Eva nebude musieť žiadnu škodu platiť. Druhý problém, ktorý si môže pani Eva spôsobiť tým, že predčasne odíde z práce počas výpovednej doby, je ten, že dostane od zamestnávateľa pokutu vo výške priemerného mesačného platu. A to za každý mesiac, ktorý bude v práci chýbať. Teda ak pani Eva podá výpoveď 24. apríla a 25. už nepríde do práce, bude chýbať počas celého mája aj počas celého júna a teda zamestnávateľ jej môže dať pokutu vo výške priemerného zárobku za obidva mesiace. Čiže to, čo by si pani Eva zarobila za tieto 2 mesiace, bude musieť naopak ona zaplatiť zamestnávateľovi. Avšak takúto pokutu môže zamestnávateľ dať pani Eve len vtedy, ak to má výslovne dohodnuté v pracovnej zmluve. Teda musí tam byť takýto odsek, ktorý pripúšťa, že v prípade, ak pani Eva odíde predčasne počas výpovednej doby, zamestnávateľ jej môže dať túto pokutu. Ak takýto odsek v pracovnej zmluve nie je, tak nemôže pani Eva dostať túto pokutu a v podstate môže odísť
bez následkov, ak samozrejme nespôsobila tú škodu, ktorú sme už spomínali predtým. Vidíme teda na prípade pani Evy, že zo zamestnania sa dá odísť aj s následkami, aj bez následkov. Závisí to od toho, čo máme napísané v pracovnej zmluve a aké konkrétne zamestnávanie vykonávame, teda či svojim odchodom spôsobíme zamestnávateľovi škodu, alebo ju nespôsobíme. Dokázať škodu býva pomerne komplikované a ak nejde o jasné prípady, tak zamestnávateľ sa takémuto sporu pravdepodobne bude chcieť vyhnúť. Na záver ešte chcem upozorniť na to, aby ste si dali pozor, či spĺňate všetky podmienky na podanie výpovede. Výpoveď musí byť písomná, musí byť dostatočne určitá, teda musí byť z nej jasné, kto ju podáva, komu ju podáva, teda že ju podávate vy svojmu zamestnávateľovi. Musí z nej byť jasné, že podávate samotnú výpoveď, teda tam musíte uvieť, že podávam výpoveď z pracovného pomeru a treba ju aj datovať a podpísať. Ideálne je, aby ste mali dôkaz o tom, že ste ju doručili svojmu zamestnávateľovi. Teda dajte si buď podpísať kópiu, alebo ju doručte svojmu vedúcemu pred nejakým svedkom. Čo sa týka dôvodov, keď podáva výpoveď pracovník, teda zamestnanec, nemusí uvádzať žiadny dôvod. Naopak, keby vám dal výpoveď zamestnávateľ, musí v nej konkretizovať aj dôvod, z akého vám výpoveď dáva. To však nie je prípad, ktorý dnes riešime. Ak by vás táto problematika ešte zaujímala, môžete si ju naštudovať v zákonníku práce. Dúfame, že sme vám týmto podcastom pomohli. Tento podcast je súčasťou iniciatívy Viac rovnosti, kde sa usilujeme o zmenšenie extrémnych majetkových rozdielov a o riešenie problémov bežných ľudí. Budeme radi, ak nám napíšete a stanete sa naším členom, či už aktívnym alebo neaktívnym. Nájdete nás na Facebooku alebo aj na našej webovej stránke. Do počutia na budúce.